V dnešnom videu postavíme takéhoto velikánskeho creepera a to bude vlastne mob trapka. Takže zoberte si niečo dobré na jedenie a my môžeme ísť na to. Zabudol som jednu vec, ľudia, takže musím si ju nastaviť. Takže BUM! No a teraz mám builderský skin, hej, že som krásavec, že? No dobre, takže so mnou je tu dneska Mimča. Čaute. A dneska budeme stavať, ako ste už mohli vidieť v intru, budeme stavať obrieho creepera. A to je vlastne, budeme obestávať ako keby tú škaredú mob trapku. A to budeme robiť z konkrétu, pretože ľudia mám na konkrét farmu. A proste, neviem, vyzerá to dobre a je to cool. Takže môžeme ísť na to. Já už teď vím, že to bude skvělý. Já taky. Vy taky? Jo. Tak jsme na to dva a to stačí někdy, výborně. No dobre ľudia, takže už sme tu. A teraz, vlastne tuto je tá vlastne konkrét farma. Tu máte veľmi veľa zeleného a čierneho konkrétu. To budeme používať na toho creepera. A aby som zistil, ako vyzerá creeperovská hlava, na to potrebujem jednu vec a tu som nechal doma. No dobre ľudia, takže už som tu aj s tou creeper hlavou a teraz vlastne takto vyzerá creeper a podľa tohto budeme vlastne stavať tú hlavu. Tak poďme takto. Toto, čo sú tieto veci, tak to budú nohy. Čakaj, len to musím nadizajnovať. Čakaj, jak to vyzerá? Á, dobre, máme to zle. Bože, tá mačka v tom. V tom onom, v tej trapke, ty kokos, volá o pomoc. Aj, bože. Volá o pomoc, lebo... Volá o pomoc. Haló, je zasa streda. Haló, je zasa streda. Zapni si memky, bo bude beda. No dobre. Zapni si memky a bude beda, no. Začni, ja to vyplním. Dobre, takže takto. OK. Takto. Tak. A to z toho creepera zvyknú tie nohy trčať trošku. Ale musí to byť také oné. Takého štvorca. Páne Bože. OK, tie nohy sú celkom ďaleko od seba. Tu máš. Tak tu máš. No hej, presne takto to vyzerá. Ja mám 2 staky a 29. Tak daj to tam. Teraz idem na túto stranu. Hop. Daj to tam. Hop. Nemá to náhodou na celé nohe, to má len vpredu, že? Neviem, pozri sa. Ja neviem, ja si normálne musím vygoogliť, ako vyzerá creeper, lebo ja som totálne plný vybletý. Oh yes, you are right. Musím si to vygoogliť radšej. Dobre. Hello guys. Today we have a list of top 5 scariest jumpscares. Número 5. Nie, títo hajzli zase došli. To sme tu ešte nemali. No dobre. Ja sa to dám dole. Teraz si idem rovno zobrať všetky bloky, lebo teraz budeme veľmi veľa do šírky, teda do výšky. 2000 years later. Skopnem dole a padneš a zomreš.
Ty si povedal, ale tak nehovor Oni, že robila som si srandu, lebo ja som myslel, že to myslíš vážne. Stop it. Get some help. Čau, kam ideš? Nechajme. Ej, boha. Vôbec to nevyzerá pekne, keď to je na tom. Však nevyzerá, lebo to nie je dokončené logicky. Ale to, že je to na tom. Čo je na tom? Veď, že je to na tej trapke. Však ale musí to byť na trapke, a kde by to malo byť podľa teba? To mi nevychádza. Fakt. Lenže to To vyzerá... sa dá to pozrieť, stane to. Lenže to vyzerá, to je nejaké pretiahnuté ten creeper, nie? Však tie má jaké oni brucho, ty vole. Dobre, teraz idem dole a idem sa na to kúknúť, jak to vyzerá. Ty kokos! Bože, to čo je? Však to vyzerá divne. Potrebujeme urobiť takú masívnu hlavu. Vieš, čo je ešte masívne? No dobre, No, ale počkaj, ale to je dosť masívne. a vieš čo je ešte masívne? Ja som sa dosral. Počkaj, ale mne to nesadne. Veď to je obdĺžnik a to má byť štvorec. Ale nie, nekradni mi opováž sa, to je moje. Ale ja hovorím, už čo je veľa, to je málo. Všetko mi Ale tam dáš. niektoré stak si iba zoberiem. No dobre, stak, ale viac nie. Dumba, dumba, Vy ste naozaj A postihnutí. dumba, dumba, Vyzerá finálny výsledok a vlastne Lixtrix teraz môže ísť vlastne k nám, ne? A pozrieť sa na to a hodnotiť No to. ja sa na to pozriem, Ale keď fakt tak, to ale vyzerá teraz príšerne. ešte ľudia nemám čas, takže sorry. No dobre, takže... Ale Batman naozaj to vyzerá príšerne. Ja viem, to vyzerá jak raketa. Ty kokos, no dobre. Takže toto Vička tam je Vička. trapka na vylepšenie proste. No, A Bezo, ja poď sa s vami gru. lúčim. Takže čus.